sa konečne dostane tá najvyššia kvalita do môjho tímu a že urobíme veľké výsledky. Prečo práve iba na 4 mesiace? Lebo som sa tak rozhodol. Výborne, obidva ste tvrdohlaví. Kto bude kráľom na dvorci? Nerozumiem otázky. Ako... To znamená, že kto bude šéfom herne? Tréner je šéf, tak samozrejme, že tréner je šéf a tak to bude. No. Momentálne sa cítiš ako na tom, fyzicky a herne? Tak uvidíme, tak herne sa necítim nejak, lebo dneska mám prvý tréning a fyzicky sa cítim dosť dobre a ešte na príprave budeme pokračovať aj tu, takže bude to už len lepšie, má to vstupujúcu tendenciu. Budete spolu cestovať na turnaje? No, na určite áno. Na ktoré konkrétne? Neviem ešte. Ďakujem pekne. Martin, od Mienkovej známe, že celý život viac menej